Tak bol to veľmi náročný zápas, aj podmienky boli náročné, trávnik bol trošku rozbitý, meký, takže bol celkovo náročný zápas, ale zvládli sme ho excelentne, vyhrali sme, takže čo viac. Tak áno, výsledkovo to ide, teraz čo sa chytím, tak to ide, takže dúfam, že to tak ostane aj v ďalších kolách. Tak áno, no vonku máme výbornú šnúru, už to len treba potvrdiť doma a začať tú šnúru aj doma. No tak neviem, možno je to na ich pocite, možno sa cítili najhoršie dneska, ja neviem čo bolo v nich, ale ja myslím, že sme dneska hrali dobre, mali sme veľa šancí, ktoré sme ani keď nevyužili, ale nakoniec sa jeden gol padol, takže super. Tak ťažké, no boli tam nepriamé lopty za nás, za obranu, ktoré sme chvála Bohu uhrali, boli tam, neviem či tuším, dva rohy, ktoré sme takisto obranili a myslím, že hlavne to, že Ivan naskočil a to tam podržal v rohu, bolo úžasné. Čiže získal asi 5 minút navyše, čiže super. Tak jsem věděl, že to bude těžké utkání na Dukle. Myslím, že jsme se na to dobře připravili. Třetí vítězství zvenku, takže my jsme maximálně spokojení. Tak určitě, když dám gola, tak jako mám z toho radost. Zvedne se mě sebe důvěra, takže super, jsem rád. Bylo to hrozně těžké. Já už jsem si volal trenérovi na střídání, protože jsem toho měl fakt jako dost. Ale nevystřídal, nechal mě tam, ale já myslím, že jsme bojovali všichni, kluci, mákli jsme si a vyhráli jsme. Fanoušci super, tyjo, přišlo jich mraky, bylo skoro plný kotel tam, podporou nás venku, doma furt, takže výborný. Jako, bude to těžký jako každý zápas, doufám, že přijde plný stadion, je to derby, takže myslím, že se na to dobře připravíme a zvládneme to, doufám. Tak já doufám, že to bude nejbližší zápas, protože je samozřejmě, na něčem pracujeme a myslím si, že krok po kroku se dokážeme zlepšovat a jsem rád, že v dnešním zápase jsme znovu dokázali podat výborný výkon a vyhnuli jsme se super i v kombinačné hře a musím povedat, že dali jsme krásný gol, takže jsem rád, že máme 3 body zvonku. Bylo to samozřejmě, bylo to kombinačně dobré, bylo to skoro 16 po 16 v tom prvom polčase. Já jsem apeloval na hráčov, že samozrejme my chceme hrať viacej ten premočarý futbal s ťahom do 16 a říkal som, že verím tomu, že dneska sme schopni zase v tom zápase získať 3 body. Musím povedať, že ten druhý polčas bol hodne otvorený nahoru dolu, obe mužstva hrali výborne a musím povedať, že ľudia z toho museli veľmi dobrý pocit. Tak samozrejme ťažkých, ale dokázali sme to ustať, ten terén bol náročný, ale sami vieme, že sme kondične fantasticky prichystaní a ten zápas sme samozrejme zvládli. Tak každý zápas je samozrejme ťažký a ja som na našom mužstve som videl obrovskú eufóriu, celý týždeň poctivo makali a dneska som na to upozorňoval, že samozrejme je to pekné, ale dúfam, že si to dokážu do zápasu preniesť a nič nepodcení a som rád, že to tak bolo. Fantasticky, ako na to nie je čo povedať, pretože ja hovorím, ľudia sú fantastickí, jak doma, tak vonku a ja som samozrejme presvedčený, že všetko dobre dopadne, pretože to je, samozrejme by bolo neskutočné, keby to nejak samozrejme inak dopadlo.